Agentúra Open Gala prináša z Petrohradu najprestížnejšie umelecké podujatie svojho druhu po prvýkrát na Slovensko. Open Ballet Gala, výnimočný koncert svetových hviezd. Exhibícia popredných baletných solistov, prehliadka toho najkrajšieho, čo balet ponúka, sa uskutoční 2. marca 2013 v sále opery a baletu novej budovy Slovenského národného divadla. Vstupenky na Open Ballet Gala si môžete zakúpiť v sieti Ticketportál. Partneri, mediálni partneri.